obrovskej presile. Mám prácu, hľadám chlapov. Sa dokážu postaviť. Je to zložité? Nemožné. Iba tí najstatočnejší. Nemám kam ísť, takže zostávam. Denzel Washington. Muž berie zbraň, ak ju chce použiť. Chris Pratt. Vždy som chcel niečo odpáliť. Ale som dobrý. Najnovšie spracovanie legendárneho westernu v kinopremiére 7 statočných v nedeľu o 20:35 na Jojke.